Viete, inteligentní ľudia žijú zdravo a všetci vieme, že naše telá pozostávajú z biliónov buniek a každá z týchto buniek má bunkovú membránu. Aby táto bunková membrána fungovala optimálne, musí mať dobrý pomer medzi omega-6 a omega-3. Teraz je to prvý krok k dobrému zdraviu, kráse, fyzickému a duševnému výkonu, pretože naše bunky budujú naše orgány, kožu a svaly. Teraz máte skutočne možnosť otestovať, či vaše telo funguje tak, ako má, podľa správnej rovnováhy medzi omega-6 a omega-3. Smutné na tom je, že 97% v skutočnosti v Severnej Amerike je ešte viac. 99% nemá dobrý pomer medzi omega-6 a omega-3. Väčšina ľudí má nedostatok omega-3 a v tele majú nadmerné množstvo omega-6. Dobré na tom však je, že tým, že ak si zaradiť balance olej do svojho jedálnička, tak si tento pomer pokojne upravíte a dokonca vám to dokážeme aj vašim druhým testom po 120 dňoch. Keď som si urobila svoj prvý test, bola som už dlho serióznym a oddaným používateľom omega-3. Vlastne viac menej celý život som sa zdravo stravovala, denne som cvičila a bola som si celkom istá, viete, že môj test dopadne dobre. A bol to pre mňa šok a zároveň aj budík, keď som si uvedomila svoje slabé výsledky. A naozaj ma prebudilo, keď som videla, že tento koncept sa stane globálnym megatrendom. Pretože keď ľudia, ktorí sledujú svoje zdravie, ako ja, ako vy, uvedomia si, že jediný spôsob, ako môžete skutočne vedieť, či to, čo jete alebo čo doplňate, funguje na vaše telo, je otestovať, či to funguje. Samozrejme, že sa chceš dať otestovať. A potom zavedením balančného oleja do vašej stravy, spolu so zvyškom nášho produktového portfólia, máte perfektnú odpoveď. Nie len preto, aby ste dosiahli dobrý výsledok pri druhom teste, ale aby ste dosiahli dobrý výsledok po zvyšok svojho života, ideálna rovnováha medzi týmito dvoma je mať v tele trikrát viac omega-6 ako omega-3. Hovoríme tomu 3:1. A keď toto zapadne na miesto, je to ako by zvyšok padol na svoje miesto ako reťaz domina. Môj prvý výsledok testu bol 14,6:1. V ochrane som mala 0. Po 120 dňoch som klesla na 1,7:1. Zrazu som mala 100% ochranu. Po 2 mesiacoch používania produktu som si všimla zlepšenie na mojej pleti. Vlastne som sa zbavila niektorých kožných problémov, s ktorými som roky bojovala. Všimla som si, že mi vlasy a nechty začali rásť oveľa rýchlejšie. Moja regenerácia po cvičení sa drasticky zlepšila. Ale v skutočnosti som dosiahla svoj veľký výsledok po tom, čo som bola v rovnováhe asi rok. Viete, jedným z mojich problémov bolo, že som 3 až 4 krát týždenne bojovala so silnou bolesťou hlavy a to už viac ako 10 rokov a vedela som, odkiaľ to pochádza, pretože to bola športová bolesť hlavy, ktorá bola spôsobená napätím v hornej časti chrbta a krku. Po 12 mesiacoch v rovnováhe sa však bolesť hlavy zrazu rozplynula. Stále ma občas bolí hlava, ale je skôr 10 krát do roka a nie 3 až 4 krát do týždňa. A to, že som nemusela brať všetky tie lieky proti bolesti, mi zjavne prinieslo šialené zlepšenie kvality života. Takže to najlepšie, čo som kedy urobila pre svoje zdravie, keď som si zaradila balančný olej do svojho jedálnička. Má skvelé krátkodobé účinky, ale má skúsenosti a niekedy život meniace sa dlhodobé účinky. Preto by som vám kládla dôraz na to, aby ste vykonali test, začali produkt používať a potom znova otestovali po 120 dňoch. Pokračujte v produkte, aby ste zostali v rovnováhe a boli chránení pred zvyškom svojho života. For the rest of your life.